sa udeli motokári, bolo strašne veľa účastníkov, 10 žien, 28 mužov. Janka Bohošová. Kde si? Čas bol 5:22:06. 5 minút, 22 sekúnd, 6. Druhé miesto. Nikola Plachetková. Čas 51,8. Pardon, predtým prvé miesto bolo 52, a teraz je 51. Ospravedlňujem sa. Prvé miesto. História tej dámy, slečny. Janka Beláková. Miluje motorky, miluje auta. 51,19. Takže pofotili sme sa, prosím, na bok, alebo teraz ideme na mužov. Čo si myslíte? Fakt to bolo tesné, o 3-4 sekundy. A tunak sa to líši o 48 stotín. Tretie miesto, Tomáš Svetík. Trenčína 48,82. Druhé miesto. Lukáš, co koupil z Čiech. Co koupil? Druhé miesto. No a prvé miesto. Junior, klobúk dole. David Kleptouk z Nemecka. Blahoželám. Ak by som mohol poprosiť, všetci spolu. No, ja idem do stredu. Teraz, to je asi z mojej strany všetko, rok sa vidíme.